Maria Korowa. S nikým nie je nepriateľka, keď má radosť, tak sa smeťa. Tichou vodou prehynie, za vlasy sa rada skrie. Zriek modelky krásna hlavka, to je naša milá Majka. PS1, čo s tým narobím? PS2, Braňo, nemáš vodu? Trenuje on tým 3-krát do dňa, ako vypiť všetko do dna. Dobre sa on vyhovára, keď ho takto silno kára. PS1, ja som še vážne učil, ale tá idem domov. PS2, dneška ostávam, bo telesu máme. Petra Jančová. Dlhé vlasy, malý nos, ona je náš triedny bos. Peťka veľká kočka je, s mozgom celkom hýbať vie. Veľkú radosť ona máva, keď jednotky z účta dostáva. Celou chodbou znie jej smiech, osa ticho je pre ňu hriech. PS1, no to ja neznám. PS2, jejko! Financie, istilo to vrecko Nikine. Policajtkou to chce byť, pomáhaním sa uživiť. Niky naša šikovná je, všetko nám vždy vybavuje. V prvej lavici ona sedáva a na hodinom s Peťou vykecáva. PS1, donesli ste peniaze za skúškovú? PS2, mňa to nezaujíma, dohodli sme sa do konca týždňa. David Pola.
Dávid to je traktorista, Marcelke sa stále chystá. Cez víkendy za ňou chodí, po reštikách on ju vodí. V škole s Maťom vyrušuje, profesorov rozčuluje. Na hodinách zvykne spávať a Marcelke vyvolávať. PS1, môžem ísť na WC? PS2, brat mi volá, môžem stihnúť? Je, čísla mi si rozumie. Na učbovnice mu to páli, učiteľka ho vždy chváli. V triede srší stále vtipom, u neho je to asi zvykom. Vytáčať sa nikdy nedá, radšej srandne priestor nechá. PS1, ale ja fakt neviem. PS2, to je celé zle. Martin Gorej. Martin veľmi sympatický, antitalent gymnastický. Cez hodiny komentuje, čo profesor vysvetľuje. Kombajn, traktor a čiže my, do všetkého je zasvetený. PS1, ideme do Lidlu. PS2, nemám natankované do motora. Vladimír Macík. Vládko je náš filozof, múdry v reči povie dosť. Nemá to však hlavu petu, aj účty sa mu občas pletú. Vládko nikdy nestresuje a dievčatá ochraňuje. Na hodinách sa večne smeje, Vládko náš zlý chlapec nie je. PS1, prepáčte, zaspal som. PS2, kto ide do Lidlu? Peter Sliško. Peťo je náš betalista, strana je s ním triede istá. Doma si rád posperuje, na učenie na to nie je. Na všetko má vlastný názor, svedčí o tom jeho výzor. Peťo je však dobrý chlap, hlavne dobrý kamarát. PS1, mám ospravedlnenku, PS2, na budúce prinesiem. Branislav Kanca. Milý Branko, to je trieda, učenie je jeho vieda. Keď vie, tak sa prihlasí, chýbajúci nehlasí. Nehoňa mu matika, ani žiadna kritika. PS1, ja neviem. PS2, ešte koľko dozvonenia? Tomáš Lehocký. Tomino je náš makáč,
Snaží sa však nebyť flákač. Policajtom sa raz stane, ale neskôr školu zvládne. Chodiť vonku je jeho hobby, kto vie, čo tam všetko robí. Učenie je pre neho psina, zostať ticho za sedlina. PS1, opatrím a vidím. PS2, tane. Vždy na teste. Telepatický pohľad máva, keď ho profka vyvoláva. Nosradičky čeli žhaví, učeník sa nedostaví. PS1, idem jejsť. PS2, ach, nič moc. Jan Kalvin. Sraničky a zábava, to je jeho výbava. Do školy si chodí pospať a bodáku peťku dostať. Dobré srdce on čas skrýva, s chlapcami to už tak býva. PS1, ja nespím. PS2, ja neznám toto. Ivana Kapustová. Naša Ivka múdra je, z výšneho k nám cestuje. Učenie má v malíčku a vždy usmev na líčku. Vychýrená kaprárka, to je Ivka rybárka. Krása a pracovitosť sa v nej spája, ochotne sa do všetkého zapája. Škola v jej srdci vždy miesto bude mať, stále v dobrom na ňu bude spomínať. PS1, ja sa bojím na písomku. PS2, a pani učiteľka? Kika to je fojmatik, na jej smiech tu nemá nik. Keď zazvoní 8:05, vo dverách sa zjaví hneď. Ona sa hneď zamračí, keď sa jej niečo nepáči. Bláznivá to žinka je, srandu ona miluje. Po smiechu poznajú každý, humor jej snad zostane navždy. PS1, nemám dneska na ládu. PS2, mačko, daj sa mi napiť. Triedna učiteľka. Mieri ako modelka, to je naša učiteľka. V celom štáte zúri chrípka, triedna zdravá ako rybka. Po škole už maroduje, triedna zvyšne vyučuje. Šľapky, hrubé ponožky, nie je zima na nôžky. Kolo krku šatka svieti, triedna vie, čo dneska letí. Prirastla jej ruka k hlave? Nie, migrénu má neustále. Bolesť hlavy nemala, kým sa nám triedou nestala. Občas sa nás baviť chcela, no žiť bez nás nevedela. PS1, ospravedlnenky na slovo. PS2, ak mi to nesiete, budete mať neospravedlnenie. Ja sa s vami baviť nebudem. PS3, povolila som voľnú debatu.